Toto je môj 50. pokus natočiť video. Moje prvé historické video. A preto sa už tak uspievam na tom, lebo 50. krát točím to isté. Kde chcem povedať len 4-5 základných vied. Ale už som ich povedal krát 50, takže už je to 200. Chcem sa podeliť len krátkym minútovým videom, o čom toto celé bude. Kedysi som dal sľub, že keď sa dostanem na vyššie frekvencie, spravím všetko, čo sa odo mňa bude požadovať. A prvá vec, čo sa odo mňa požadovala, bolo, že založ si YouTube kanál. A ja, že čo? Som si myslel, že vyššie frekvencie budú o nejakých duchovných prežitkoch a zážitkoch a ani povedal, že otvor si YouTube kanál. Tak si vravím, že robia si srandu so mňa, určite to musí byť sranda. Tak som si našiel inakšieho channelistu a ten začínal môjim priamým oslovením, činnosťami, ktoré vykonávam, ktorým ja ma presne zadefinoval, aj keď to nemal odkade vedieť, pretože je z opačnej strany zemegule, a povedal: máš sa začať vyjadrovať a máš ísť s tým von. A len tak medzi rečou povedal, že napríklad si založ YouTube kanál. Ja, že čo? Ja neviem točiť videá. A potom zase som si spomenul na ten sľub, ale však som to slúbil. Dobre, možno si robí niekto srandu. O pár hodín ďalší, inakší channelista: máte s tým ísť von? Vaša hrdlová čakra bola odblokovaná, založte si YouTube kanál. 5 krát, 5 ľudí mi to povedalo nezávisle od seba. A ja si vravím, no, asi nemám na výber. A dostal som konkrétnu úlohu: spíšte si zoznam len tak, nezávisle, o čo budete rozprávať. Vravím, dobre, to je najmenej, spíšem si ho. Spísal som si asi 50 bodov, ktorých som vykonával v priebehu posledných rokov, aby som sa dostal na vyššie frekvencie. 50 činností, 50 druhov školení, rôznych skúšok, ktoré som musel prekonávať. A vravím si, dobre, veď pomaličky pripravím si obsah, pripravím si videá, pripravím si štúdio, nakúpim si techniku, možno spíšem si body, ako to robia ostatní ľudia, že čo sa mi páči, čo sa mi nepáči. Idú sviatky, Vianoce, tam si to pripravím v kľude. A možno pol roka ešte si oddychnem pomedzi to. A potom, keď budem v kľude, porozprávam nejaké možno prvé video, možno si nájdem nejakú firmu alebo niekoho, kto už s tým má skúsenosti. Nech mi s tým pomôže, nech to aj vyzerá nejako. Na druhý deň sa zobudím s takým dobrým pocitom, že viem, čo mám robiť, mám zadanie. A tam hneď: no, zoznam už máš, choď s tým von. Jak s tým von? Ja sa chcem pripraviť. Nie, treba hneď. Dobre, inakší channelista: treba s tým ísť von hneď, ale okamžite. Aj nebudete mi rozkazovať, však ledva som sa dostal z nižších vibrácií. A myslel som si, že som na vyššej a že všetko fajn, srdiečka budú lietať a jedno s druhým, a už mi tu od prvého dňa niekto niečo rozkazuje. To bolo zaujímavé. Nie, treba ísť s tým von. Žiadne odkladanie. Jak? Bože, na toto sa musím vyspať. Ďalší deň ráno. Inakší channelista: máš 48 hodín na to, teraz je portál otvorený, teraz alebo nikdy. A
čo moje prípravy, čo moje štúdio. Takže tých mojich 50 tém mám zatiaľ spísaných jednobodovo, že vraj budem vedieť, čo mám rozprávať. Sám ešte neviem. Raz v jednom vtipe sa hovorilo, že ten človek je len svedkom toho, čo samému mu prichádza. Takže asi aj ja budem len svedkom toho, čo so mňa vychádza, a ja budem sám len pozorovateľom, takže sa teším na to. Teším sa na to, ako vám porozprávam, ako som sa ja dostal do tej vyššej reality. A či tam naozaj som, alebo nie som, bolo mi zakázané, prísne zakázané pochybovať o tom, pretože to je prvý predpoklad toho, že tam aj zostanem. Takže porozprávam vám tých 50 mojich príbehov postupne na tomto kanáli. A teším sa na vás a poprosím vás toto video nezdieľať zatiaľ. Nie som pripravený, aby moji známi, aby moje okolie ma videlo na YouTube a zdieľali ma a počúvali ma. Nikto nič nevie, že ja som riešil tieto veci, že som niečo vyriešil, či som na niečo prišiel alebo neprišiel. Takže čím viacej to zostane inkognito, tým budem radšej. Ale samozrejme je na vašom uvažení, či dáte like, zdieľanie, a navyše nechávam to na vyššej moci. Nech sa to video dostane presne tam, kde sa má dostať, tak ako sa ku mne dostávali informácie. Budem rád, keď aj k ostatným sa budú dostávať presne v správny moment, v správny čas, tak ako má byť. Ďakujem, majte sa pekne, pozdravujem a čau, pa.